No, ahojte, to je môj Anna, she always talks about him. druhý stream za dnešný deň. A teraz na streame by som si chcel zahrať Hitman Absolution a tiež tak aj ukázať vám, že o čom táto Listen hra to je. me. I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be. Neviem, dúfam, že vám to nebude príliš vadiť, keď budem skipovať scény, pretože ja ich, neviem, nerád počúvam a no, neviem, jednoducho ma to nebaví. Key game elements will be highlighted. First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected. Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health. Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and Dobra. exit points. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available. If it is depleted, you Takže to je notebook, According to ktorý nám SCA Division Chief Benjamin Travis, my ukáže, handler že Diana ako máme Barnwell úlohu. has gone rogue. Ste asi pochopili aj bezo mňa, takže asi môžeme ísť ďalej, neviem. Approach the cover in front of you. Tak? When you are Aha. in cover, it is harder for your enemies to spot you. Items found in the world can be used as close combat weapons, or you can use them to distract your enemies. Throw the wrench at the buckets to distract the guard. Excellent. Slip past while the guard is distracted. Asi môžem spraviť tak. To get the full A benefit of this môžem introduction, skriť. try to Alebo- remain unseen and kill with discretion. Dobre, tak ho skriem asi. Aj, nefunguje vôbec stream, alebo nie, pretože si nie som istý. Áno, stream funguje, dobre. The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide. When you aim, you snap to nearby targets. Tu je ďalšie. Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will Tak, alert your a sem ho enemies. skriem. Dobre, pôjde. Asi môžem ísť ďalej. Neviem, ja som túto hru hral asi pred You have activated a checkpoint. 5 If you rokmi, die or dajme if you tomu. choose to restart, you will start at this location. Minus jeden. Minus druhý. No, môžeme ísť asi ďalej. Neviem, ja nebudem skrývať, veď na čo, no. Double kill, nice. Neviem, kebyže chcete, tak môžem dať zapnúť stream. Tak môžem dať stream, kde budem hrať napríklad Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies. on je za tým, no. Že môžem, neviem, môžete vybrať nejakú hru, ktorú by ste chceli, aby som prešiel, ale dali by ste mi nejaký challenge, napríklad, ja neviem, málo smrti, alebo čo je to? Si v pohode? Dobre, asi v pohode, môžeme ísť ďalej. No, že môžete mi dať nejaký challenge po nejakej hre napríklad, kebyže ju budem streamovať.
neviem, tak v Steam akože mám tam zo pár hier, Use neviem, instinct mám tam or consult Splinter the radar Cell, to locate sa mi zdá, že Blacklist a Conviction Use instinct a to anticipate enemy tie movement. obidve časti sú podľa mňa veľmi dobré. The chef's cooking up a Blacklist storm. som prešiel asi 4 krát I tell you, this gig is a, like watching paint dry. The guard is a, headed for the railing and will not reach you. a on ma Edged and nevidel? piercing weapons can Dobre, be used for deadly throws as well super. as distractions. Focus on a Ideme target, sem, now throw. takéto aim, nechcem push, ne. Nože mám Blacklist, mám, čo ešte mám? Mám Blacklist, mám Conviction, mám Hitman, The greenhouse up ahead will ktorý require a vyšiel, keď disguise sa to nemýlim, v infiltrate unnoticed. 2017 nejak. Look for a disguise. As of now, guard. Ktorý vyšiel sa mi zdá v 2017. Someone is about to notice you. The attention display shows you the use running allows you to relocate quickly. Že si... The situation has been contained. You are being arrested. Do not Dobra. run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy. Put that. Čo? Ja viem, že to nemám hrať tak, jak to hrajem. Ale nudím sa, no neviem, čo na to povedať. Dúfam, že vám to nejak neprekáža, ani nič také. No. Neviem, taktiež mám aj Spidermana, ktorý vyšiel v 2018, potom mám Spidermana, ktorý And through the compound. vyšiel v kedy to bolo, Accessing mansion and approaching target. 2020, keď sa nemýlim. Myslím tú časť, kde bol Miles Morales ako hlavný hrdina. Infiltrate the mansion and No, keď sa terminate nemýlim, tá časť vyšla v 2020 a neviem, tak kúpil som si to, prešiel som to dvakrát, bavila ma tá hra, akože bol som spokojný, akože aj, akože všetko bolo zaujímavé, I could kiss you. I mean, that's akože celá hra, ako aj gameplay, ja neviem, no, takže celkovo sa mi obidve časti páčili. Doc, I gotta run. Duty calls, and thank you so much. You have a nice day too. Yeah, bye. Woo! Man, no one can piss on this day. Poďte preč, dobre. You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected. Headshot, nice. No, neviem, čo mám ešte povedať, čo by som mohol. Neviem, keby sa chcete o niečo dozvedieť, tak kľudne píšte do chatu, ja si chat budem čítať, že aj teraz, aj keď hrám, Throughout the aj, game, you will find no, evidence. aj potom, keď že skončím stream, no tiež budem čítať chat, po prípade budem odpovedať na otázky, Look for a niektoré, disguise. keď budú, akže v chate. The mansion guard Povedem. disguise gives you full access to the beyond this door. The rating system will be turned on. It will monitor your playstyle Neviem, and keďže record your vás progress. zaujíma, čo si myslím You o can see it in the Blacklist, top left corner. akože As páčil always, sa mi tam how you handle your no, assignment dej, is alebo ako sa entirely nazvať, up to you. obsah. Good luck. Hej, akože bolo to zaujímavé, neviem, bol som akože On, you can tell me. spokojný. Use instinct to locate objects of interest. Is a trade secret handed down from master to apprentice for centuries. I will take the secret ingredient with me to the grave. Uh-huh. Is it salt? No. No! What do you take me for? Salt? Please! I am one of the finest chefs in this culinary wasteland, you culination! You Mám put skryť zbraň, nikto nevie. A control. A tu som tam, hej.
Dobre, nenašiel som to, nevadí. Liquid butter. You on have your removed the popcorn. silencer from your weapon. It will To deal make more a subject damage, about but will my also reveal your position. award-winning recipes. Salt. Neviem, ako dlho to ešte budem čakať, preto robím tak a robím tak. No taktiež asi spracujem tela, no. A keď sa nemám, tam ich môžem skryť. Neviem prečo, ale mne sa veľmi páčila v Hitman The body Absolution is now misia. hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide. Bola tam v Hitman Absolution je jedna misia, ktorá sa mi, no, v podstate 3 misie, ktoré sa mi páčili. The container is now Jedna full. z tých There is misií no more room for je additional bodies or for you to hide. Cute guy. Too cute. Almost. Jedna z tých misií je napríklad tá, kde k vám prídu, keď sa nemýlim, mníšky do hotela, alebo kde to budete a sa vás pokúsia zabiť. Táto misia sa mi veľmi páčila, no mne osobne. A tom, čo ešte bolo také zaujímavé. Napríklad misia v nemocnici ešte. Mne sa osobne veľmi páčila, akože to, ako to celé prepracovali, ako ten level a no, všeobecne. A tiež sa mi ešte páčila misia, kde bol... During your shift. Any breach of čo myslíte, procedure will uvidíme, ako ťa zabijem? termination and subsequent Get blacklist. whoa. Rest assured, if you fail in your duties, you will never work in this business again. Dobre, nikto nevidel a skúsim si teraz rýchlo skryť tela, keď stihnem, aspoň dúfam. No tak páčila sa mi tá misia s mniškami. Misia s mniškami, potom misia v nemocnici a potom ešte misia na súde, kde vás mučí, keď sa nemýlim. No, niekto vás mučí, hej, zabudol som, ale viete asi, koho myslím, no, možno. Počkám, kým prejde ďalej. November Zulu here, command. Čo je tam? No, poď ďalej. No sign of a body. Nemám ho ísť zabiť, ale mám čakať. Dobre. Aha, dobre. Neviem, tak, aha, suspicious. No, čo urobíš? Hop, hop. Nie. Anything suspicious going on anywhere else? Feels like we're going against a professional. Poď ďalej. Áno, Could poď use tam. some practice. No, kde som? Čo myslíš? Skúsme nájsť. Ale čo, ty ma nevieš nájsť? No. Smola. No kde som? Command, no sign of perp. Still checking. Si istý? Dobre, je mi nevadí, že pred ním rovno stojím. Clear. No, pôjde typek. On by mohol pôjde aj ochrankára robiť, si myslím. V nejakom obchode a If your score is kebyže ho high budú enough, you lúpiť, will tak unlock an assassin on technique. si nič nevšimne. Open the notebook to see your next unlock. Asi. Nej. To som si našimol prvýkrát, tento bug, alebo ako to nazvať. Áno. No, prešli sme ďalej a je to super, si myslím. Closing in on target. Well done, 47. Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Think about it. Chcem niečo nájsť. Aha, to nie je ono, dobre. Prvý stream, aha, nie, to nie je ono. Dobre. Kde je to go back to channel? No, niekto prišiel.
A neviem, to budem hrať ďalej Hitman Absolution, pretože neviem, čo mám robiť. Je to prvá časť, akože keď to hrajem počas streamu, a neviem. Teraz zahrám, dajme tomu hodinu, Makes it easier for your enemies to potom spot you. zase, akože neskôr na ďalšom streame zahrám, dajme tomu 2 hodiny a takto plánujem prejsť celú hru. Ale nie len túto, ale aj iné Agent nejaké, neviem, 47 can deal with enemies swiftly and with ktoré great budete chcieť, precision. aby som ich zahral, Note that while napríklad. you are focusing on your targets, you expend instinct. Keďže chcete shooting. Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot. 3, All enemies are 4, dealt with. Now execute. 2. Neviem, to sa mi veľmi páči v Hitman Absolution, že ako to urobili. No, takže super to je. To už je koniec misie, keď sa nemýlim. Asi. Hej, posledný koniec misie. Ideme ďalej asi. Teraz clips. Aha, to je to isté. Dobre. To je jedno. No. Now this king, he resides at the pagoda in the center of town, where a unit of dirty cops guard his every move. And he rarely leaves the crowd except to meet up with his dealer in a pad over